Možno aj vás oslovilo práskanie bičom a chceli by ste si kúpiť svoj prvý bič. Je to rozhodne zaujímavá záľuba, ktorá má dlhoročnú tradíciu prakticky všade vo svete, ale nemali by ste sa unáhliť. V prvom rade si ujasnite, čo od toho vlastne očakávate, a ak máte príležitosť ešte pred kúpou vlastného biča, navštívte nejaký kurz alebo oslovte niekoho, kto ovláda biče a umožní vám vyskúšať si to. V ideálnom prípade sa rovno naučíte aspoň jeden či dva základné prásky. No a ak zistíte, že vás to skutočne baví, môžete uvažovať o vlastnom biči. Aký by to mal byť, to závisí aj od toho, či budete bič používať len príležitostne, alebo ho chcete ovládať na vyššej úrovni a venovať sa práskaniu častejšie. Prípadne aj uvažujete o súťažení alebo časom, možno dokonca aj vystúpeniach. Aké sú najčastejšie druhy bičov a ktorý je vhodný pre vás? To je dosť zásadná otázka a je dobré si to ujasniť. Ak vás uspokojí občas sa trochu ponaťahovať a dať pár silných rán a možno sa vytiahnuť pred kamarátmi alebo laickou verejnosťou, úplne vám postačí tradičný slovenský alebo maďarský pastierský bič. Pekne si ho ukážeme, tu ho máme na stole. Takú ukážku. Tieto biče sa zvyčajne vyznačujú väčšou váhou a sú dosť nemotorné, hoci, ako vidíte, vizuálne pekné. Sú však vhodné na jednoduché práskanie a na osvojenie základných techník a dávajú silné rany. Možno viac ani nebudete potrebovať. Konštrukčne ide o bič s krátkou, väčšinou drevenou rukoveťou, ku ktorej je pripevnené pohyblivé telo biča z pletenej kože. Tieto biče sa dajú kúpiť bežne na jarmokoch a u ľudových umelcov. Ak sa chcete venovať práci s bičom intenzívnejšie a na vyššej úrovni, mali by ste sa už obzrieť po trochu inom sortimente. Optimálne sú biče amerického typu, ktoré majú precízne vyhotovené jadro, alebo ak chcete dušu, kvalitnejší úplet z tenšej, ale pevnej kože a výrazne nižšiu váhu ako slovenské a maďarské biče. Oveľa lepšie sa ovládajú, reagujú aj na jemné pohyby, menej sa vysilujete pri ich používaní, no a zvládnete s nimi aj pokročilé techniky. Americký typ biča má spravidla pevnú rúčku, ktorá plynulo prichádza do pohyblivého tela biča a celý bič je pletený. Takéto biče sa zvyčajne vyrábajú na objednávku s čakacou dobou 1 až 3 mesiace. No a neodporúčam vám veľmi kupovať si biče, ktoré sa ponúkajú na eBay a na rôznych stránkach, kde sú hotové, predpripravené a väčšinou to nie sú kvalitné biče. Takže určite sa poobzerajte po profesionálnom výrobcovi bičov. Oplatí sa počkať na ten bič a bude podľa vašich predstav. Niekoľko zručných výrobcov nájdete v Českej republike, odporúčam, mám s nimi veľmi dobré skúsenosti. Nejakých bičiarov nájdete, teda výrobcov bičov nájdete aj na Slovensku, ale ako hovorím, v Čechách sú naozaj skúsení výrobcovia, ktorí už dlhoročne ponúkajú kvalitné výrobky. Pozor, bežní kožiari, ktorí sa primárne venujú iným druhom výrobkov, napríklad výrobe koženej obuvy alebo tašiek, vám síce môžu ponúknuť vizuálne celkom pekný bič, ale väčšinou ten bič nemá také vlastnosti, aké by ste požadovali, a ani tú pevnosť, ani tú kvalitu, takže nechcem uražiť našich bežných kožiarov, ale jednoducho bič je niečo celkom iné ako výroba topánok a obuvy. Takže pokiaľ sa naozaj výrobca nešpecializuje na výrobky, ako sú kožené biče a nejaké špeciálne výrobky, tak to nebude celkom pre vás. U kožiarov, tých bežných, ale môžete kúpiť bič, ak ho chcete len na dekoráciu. A
Netvrdím, že sa nimi prásknuť nedá, no ale skutočne nie je to celkom to, čo by ste chceli, verte mi. No, okrem toho poznáme aj rôzne iné druhy bičov. Známe sú austrálske biče, tzv. Stockwhips. Mimochodom, v Austrálii sú najlepší bičiari na svete, áno, sú aj v iných krajinách, ale v Austrálii je to národný šport. Biče sú národný šport v Austrálii a to mnohé napovie. Austrálske biče, tzv. Stockwhips, to sú tie najbežnejšie, najobvyklejšie, majú dlhú rúčku, tu vidíme rovno 2, a k nej je pripevnené kožené telo biča. Určite stoja za pozornosť, ale je vhodnejšie začať s americkým typom biča, s ktorým je o niečo jednoduchšia manipulácia. Prípadne sú zaujímavé ešte iné biče, rôzne hybridné biče takzvané. A narazíte na nich v zahraničí, u nás neviem, myslím, že nevyrába nikto hybridné biče, ale môžete sa poobzerať. Úplne nevhodný pre začiatočníkov je tzv. Hadí bič, ktorý je celopletený, ale nemá pevnú rúčku. Nejde o to, že by to bol nekvalitný bič, práve naopak tieto biče bývajú veľmi kvalitné, ale jednoducho tým, že nemajú pevnú rúčku, sa s nimi oveľa ťažšie manipuluje. Takže pre začiatočníkov nie. Ak sa budete venovať práskaniu bičom dlhšie, tak skúste, je to zaujímavé. No, podobne nevhodný je pre menej skúsených a začiatočníkov reťazový bič. Áno, to znie krásne, že si tým prásknete a tak ďalej, ale nie je to bič, ktorý by sa správal štandardným spôsobom. Má vyššiu váhu, ťažšie sa ovláda a hlavne je oveľa nebezpečnejší ako biče z bežných materiálov. V posledných rokoch sa biče reťazové síce stáli v strednej Európe mániou, ale radšej sa sústredte na precízne zvládnutie štandardných bičov ako na frajerinu s reťazovými. Verte, nestojí to za to. Aké parametre a vlastnosti má mať dobrý bič? Pre začiatok určite nekupujte priveľmi dlhý bič. Ak pri tejto záľube vytrváte, môžete o takom uvažovať neskôr. Optimálna dĺžka biča s rukoveťou je 2,5 až 3 metre. K tomu sa neskôr ešte vrátime. Štandardným materiálom na výrobu biča je pravá koža. Najčastejšie sa používa hovädzina. Špecifickejšia je koža z jelenice alebo z bivola. Najkvalitnejšia, ale najdrahšia je koža z klokana. Zaujímavou alternatívou sú tzv. Syntetické biče alebo z parakordu, tu vidíme taký menší. Hlavne v posledných rokoch je to veľmi rozšírený alternatívny materiál na biče a obzvlášť ak nechcete nepriamo ubližovať zvieratkám, tak na výrobu tohto biča nepadne za obeť žiadne zvieratko, pretože skutočne je to vlastne umelina. Tieto biče sa ľahšie udržiavajú, ale na druhej strane majú o niečo menšiu pevnosť ako kožené biče. No, platí, že dobrý výrobca bičov vám z hovädzej kože vyrobí vysokokvalitný bič a aj takýto materiál môže byť plne dostačujúci. Na druhej strane byť z klokána od zlého výrobcu, to sú zbytočne vyhodené peniaze. Za žiadnych okolností si nekupujte bič z umelej kože, z tej púkože. Je to odpad. Nemá to kvalitu, nemá to dobrú pružnosť, pevnosť. Nie je to dobrý materiál na biče, takže z umelej kože určite nie. Z parakordu áno, z umelej kože určite nie. Na výrobu slovenských a maďarských bičov sa štandardne využíva hovädzia koža a celkovo tam nie sú také vysoké nároky na kvalitu ako u pokročilých druhov bičov. Výhodou je však hustejší úplet a dobré jadro biča. Vhodná dĺžka je tie 2 až 3 metre, aspoň teda pre začiatočníkov. Neskôr, ako som už povedal, môžete skúsiť aj iné dĺžky.
U amerického typu biča je štandardom horný úplet z 12 alebo 16 remienkov. Hovorím horný úplet, pretože tieto biče spravidla majú niekoľko vrstiev a viac úpletov. Čiže 12 a 16 remienkov, to je štandard. Dôležitým a často podceňovaným parametrom je oblúk, ktorý sa prirodzene vytvorí, keď držíte bič v ruke smerom do hora. Toto je veľmi dôležitá vec. V prvom rade, keď bič ukladáte, tak ho nesmiete lámať na čo najmenšie kúsky. Ten bič musí tento oblúk držať. Áno. Čiže keď ho skladáte, tak ho treba uložiť tak, aby tam ten oblúk zotrval. Oblúk môže byť pri kúpe biča o niečo tvrdší, ale treba myslieť na to, že častým používaním sa bič stáva povoľnejším a o niečo mäkším, formuje sa a prirodzené vlastnosti sa prejavia trochu neskôr, aj ten oblúk teda bude menej výrazný. Avšak ak po roku bič výrazne stratí pružnosť a ovísa, je to skrátka šmejt. Práskať sa ním síce dá, ale nereaguje tak, ako by mal. Kvalitný bič vám aj pri intenzívnom používaní vydrží 5 alebo 10 rokov. A to bez toho, aby sa výrazne zhoršili jeho vlastnosti. I keď možno bude vyžadovať nejaké malé opravy. Ale o tom až inokedy. Pre porovnanie tu si ukážeme, tu máme teda kvalitný bič. Tento bič mimochodom, myslím, že ho mám asi okolo 10 rokov a pozrite sa, používam ho pomerne často. A vidíte, že ten oblúk stále drží. Takže toto je kvalitne vyrobený bič. Naproti tomu, tu máme bič od slovenského výrobcu. Úplet, vidíte, je hustý a tak ďalej, ale ten oblúk vôbec prakticky nemá, je zalomený a verte, že toto sa vyskytlo už po pár mesiacoch. Takže tu máte pre porovnanie, ako by mal vyzerať kvalitný bič a ako vyzerá šmejt. Takže, priatelia, niečo takéto si nekupujte iba, ak by ste to chceli na stenu. Vidíte to. Správne by ten oblúk mal byť asi takto, aspoň takto. Takže toto nie. U bičov si všímajte aj vyhotovenie tzv. Turbanov na rúčke. Pri slovenských a maďarských často nie sú vôbec, alebo sú vystrúhané z dreva tieto turbany. Americký typ biča má vždy turbán na konci rúčky, podobne vlastne aj austrálsky. A väčšinou, ale nemusí to byť, nie je to vždy, druhý turbán na mieste, kde rúčka prechádza do pohyblivého tela biča. To znamená, že tento, tu máte jeden turbán a druhý turbán, áno. Optimálny bič pre začiatočníka, ktorý má ambície a chce sa viac venovať bičom aj v budúcnosti, je americký typ biča v dĺžke približne 2,80 cm. Stačí pokojný z hovädzej kože alebo bivola, pletený z 12 remienkov. Keď sa budete chcieť posunúť na ďalšiu úroveň a rozhodnete sa pre dva biče, kupujú sa spolu. Sú to tzv. Párové biče alebo dubly. Na zaťaženie oboch rúk súčasne. A tam je vhodnejšia trošku kratšia dĺžka, pretože vysiľujú sa obidve ruky súčasne, takže tam to môže byť takých 2,5 metra plus mínus, čiže tých 2,70 m je tiež dobrá dĺžka. Opakujem, kratšie biče na dve ruky sú lepšie, pretože vás menej vysiľujú a verte, že dajú zabrať. Pri objednávaní biča si často môžete zvoliť kombináciu viacerých spravidla dvoch farieb. Je to efektné, ale nie nutné a výrobcovia za to zvyčajne požadujú príplatok. Tu napríklad vidíte tento bič, ktorý má čiastočne vypletené rúčky. Vidíte tie vzory. Niekedy tie vzory bývajú aj komplikovanejšie. Sú biče, ktoré sú napríklad zo 48 alebo viacerých remienkov a majú komplikované vzory a to sú už doslova umelecké diela a tie biče sú extrémne drahé a viac menej ani nie sú určené na používanie, ale je to naozaj už niečo, čo si vystavíte a je to hodnotný zberateľský kúsok. To je odo mňa na dnes všetko. Dúfam, že vám moje rady pomohli a možno poslúžia aj tým, čo už nejaké skúsenosti s bičmi majú.
Aj na základe vašich reakcií môžem pripraviť ďalšie príspevky, v ktorých si rozoberieme, čo je potrebné na tréning s bičom, ako sa starať o bič, ako nacvičovať rôzne techniky a zasahovanie cieľov s bičom, ako sa pripraviť na súťaž a ako to tam prebieha a podobne. Moje meno je Branislav Kohút alias Rooster 50 alebo Rooster 50 a ďakujem, že ste sledovali toto video a snáď ste si z toho aj niečo odniesli.